Fakultná nemocnica s poliklinikou Žilina ako prvá nemocnica v Žilinskom kraji otvorila vakcinačné centrum. Je to vlastne cesta pre všetkých občanov Žilinského kraja alebo nášho spádu k tomu, aby si zabezpečili kľudný život bez strachu, že túto koronu dostanú a že ich môže ohroziť na živote, pretože ako ukázal čas za tú jesennú vlnu, proste ochorenie je vážne, berie si životy, takže ja všetkých vyzývam, aby ozaj zvážili, keďže máme dobrovoľnú bázu toho očkovania a dali sa očkovať. Prvým zaočkovaným bol známy infektológ Igor Štúr, ktorý v odbore pracuje dlhšie než 40 ročia. Očkovanie v prvý deň absolvovalo ďalších 120 zamestnancov. Momentálne začíname na troch ambulanciách ABC, ktoré potom časom podľa potreby rozšírime. V tej prvej dávke sme dostali zhruba na 3000 očkovaní. Tam je ešte potom otázka, že ako Pfizer presadí a Európska únia uzná, že či môže byť 5 alebo 6 dávkovaní z tej jednej ampulky. Možnosť vakcinácie v prvej vlne je prioritne umožnená zdravotníckym pracovníkom, zamestnancom domovov sociálnych služieb a kritickej infraštruktúre. My máme 1800 zamestnancov a niečo a v tom prvom predbežnom prieskume sa nám prihlásilo skoro 700 len zo zdravotníckych. Čiže to je polovica zdravotníckych pracovníkov sa chce dať očkovať. A to treba odpočítať ešte personál, to už je jedno, či zdravotnícky, či nezdravotnícky, ktorý už túto infekciu prekonal, ktorý v tej prvej vlne nie je indikovaný. Takže ja myslím, že tá snaha o preočkovanie sa je percentuálne veľmi vysoká. Vakcíny zabezpečilo Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky. Zabezpečenie vakcinačného centra je na pleciach nemocnice. Najväčšia položka bol mraziaci bok špeciálny, ktorý zabezpečuje stálu teplotu pod minus 80 stupňov s prísnou reguláciou, s evidenciou, s alarmami a tak ďalej, so zálohovaním. Tam tá položka bola vo výške 12,5 tisíca eur bez dane. A potom množstvo medicínskeho vybavenia, ako vybavenie ambulancií. A ostatné vybavenie sme museli zakúpiť, ako je EKG, ako je resuscitačné zariadenie, ako sú samozrejme ihly, striekačky a všetok ostatný nevyhnutný materiál, ktorý musí byť zabezpečený prechod. Konečná suma sa bude pohybovať niektorý nejaké okolo, rátam do 30-40 tisíc eur, nevieme to ešte presne. Kapacita vakcinačného centra v Žiline zvládne v nábehovej fáze okolo 300 očkovaní denne, postupne ju však plánujú navýšiť. Nemocnica v posledných dňoch vykonáva iba akútne operačné výkony. Čo je samozrejme veľmi, veľmi zlé, lebo teraz si tí pacienti, ktorí teda potrebovali vlastne nejaký ten elektívny výkon, to znamená ten plánovaný, môže sa stať, že sa v podstate tak zhoršia, že potom bude tých akutných prípadov veľmi veľa. Takže teraz sme pred máme nejaké 2-3 týždne do toho 24. minimálne, kedy pôjdeme v tomto režime, kedy naozaj aj tých pacientov, tých COVID pribudlo. No a veríme tomu teda, že sa ten stav zlepší a koncom januára znova, by som povedal, sa vrátime k takému normálnejšiemu fungovaniu nemocnice, kedy teda bude aj chirurgia môcť robiť viac vecí, aj neurochirurgia, aj detská ortopédia napríklad, ortopédia ako taká. Čiže toto sú všetko odbornosti a oddelenia, ktoré teda sú dneska utlmené.